Po tatárskom vpáde sa zdalo, že Uhorsko opäť naberá dých. No pokoj netrval dlho. Krajinu opäť zasiahli nepokoje, tentoraz zvnútra. Najmocnejšie šľachtické rody, ktoré si medzičasom vybudovali kamenné hrady a zhromaždili obrovské majetky, začali hrať vlastnú hru. Už sa nepodriaďovali kráľovi, ale budovali si vlastné štáty v štáte. Kráľovská moc sa oslabovala a šľachta si robila, čo chcela. Na východnom Slovensku sa takto osamostatnili Omodejovci, zatiaľ čo západ ovládol Matúščák Trenčiansky, muž, ktorý sa nebál ani kráľa, ani cirkvi. V podstate to bol taký stredoveký boss, ktorý nielenže zaberal kráľovské majetky, ale raboval aj majetky cirkvi a iných šľachticov. V čase svojej najväčšej moci ovládal až 14 stolíc. To je, ako by niekto dnes ovládal polovicu Slovenska s vlastným vojskom. Situácia sa ešte zhoršila po smrti posledného Arpádovca Ondreja III. Začiatkom 14. storočia. Trón zostal prázdny a viacerí uchádzači sa pretekali, kto si naň sadne. Nakoniec sa presadil Karol Róbert z Anjou, ktorý však nemal jednoduchý nástup. Musel sa postupne prebíjať cez odbojnú šľachtu a získavať si autoritu nielen mečom, ale aj múdrymi politickými ťahmi. Prvým veľkým víťazstvom Karola Róberta bola bitka pri Rozhanovciach, kde porazil Omodejovcov. Ich majetky skonfiškoval a oslabil ich vplyv. Ostal mu už len jeden súper – Matúščák Trenčiansky. Tento veľmož si vyslúžil prezývku pán Váhu a Tatier, pretože vládol prakticky nezávisle vo veľkej časti dnešného Slovenska. Nepodriaďoval sa nikomu. Ignoroval pápežskú exkomunikáciu aj kráľovské rozkazy. Až po Matúšovej smrti sa Karol Róbert mohol konečne nadýchnuť. Postupne prevzal kontrolu nad všetkými jeho panstvami a krajina sa tak opäť zjednotila pod kráľovskou mocou a šľachtická svojvôľa bola dočasne potlačená. Kapitola o Matúšovi Čákovi a mocenských bojoch po vymretí Arpádovcov ukazuje, ako ľahko sa môže oslabená kráľovská moc zvrhnúť do chaosu a ako ťažké je získať ju späť. Karolovi Róbertovi sa to síce podarilo, no len za cenu dlhých bojov a po smrti najväčšieho z veľmožov, muža, ktorého história pozná ako pána Váhu a Tatier.